Dneska vás vítam u nového videa. Bude to aj unboxing, aj Dress to Impress, ale poďme začať s hračkami. Mám tu squishy dumpling. A je to strašne mekúčke. Keď si nevedeli, čo to je squishy dumpling, tak to je nová populárna vec, ktorú všetci chodia a hľadajú. A ja som ju získala v Malage. Dobre. Teraz som získala takúto hračku, ktorá ona furt ukazuje áno. A to je druhá vec. A ideme na tretiu vec. Toto je tretia vec, K-pop figurka. Keď mala ešte Rumi šrámy, ja si ich ukázala, keď tam bol takedown. A získala som potom, na malovanie, na make-up. A ešte máme veci. Teraz dostala som aj toto. Toto. Toto je taký styč, ktorý drží donút. A získala som ho, lebo to je mystery. A toto je pre mňa. A jedno je samozrejme pre moju kamarátku Bianku. Teda pre moju iba kamarátku, on si nevolá Bianka. Ježiš, volá sa Bianka, no. Som pleta. A tak. Dobre, tak môžeme ísť začať Dress to Impress video. Čo vy na to? Tak, uvidíme sa. Dobre, som už v Dress to Impress. A za 5 minút začína Katseye update. Ten, kto nevie, kto je Katseye, tak je to K-pop skupina, ktorá ja ju milujem. A takže ja dám notify o tom, že sa mi to páči. A poďme na Freeplay. Chvíľko trvá, dokým sa dostanete do Freeplay, lebo to nie je také jednoduché. Tak, za chvíľku tam budeme. Dobre. A poďme skúsiť urobiť outfit, ktorý mne by sa páčil. Ideme urobiť taký outfit, ktorý by bol dokonalý. Podľa mňa. Potom dajte like, keby som mala potom urobiť takú K-pop takú K-pop hračku. A keď mám urobiť takú servitu, tak dajte odber. Lebo za chvíľku dostaneme 10 odberateľov. Ešte jeden odberateľ budeme mať zasa 10. A dúfam, že raz dosiahneme 100 odberateľov. Takže musíme dávať odbery o 106. Dobre. Teraz poďme urobiť tak, čo ako keby, že teraz len rozmýšľam kvôli tomu, že neviem, čo urobiť. Ja? Dobre, ja už mám, čo chcem urobiť. Urobíme, keď tak. OK. Oh my gosh, ide lava! Oh my god. Ja som nikdy nebola na Dress to Impress na Bius, takže prosím vás, nerobte zo mňa srandu kvôli tomu, že ja som nikdy nebola na Dress to Impress na Bius, toto je prvýkrát, ale dobre. Tak začneme k videu. A teraz dáme si obočie, ktoré určite bude rúžové, kvôli tomu, že krídla aj budú. Dobre, urobme pusu takto. Ten, co odstín. Urobme teraz nos. Urobíme takéto, že... A teraz skúsme dať ešte takéto. Lebo mi sa takéto strašne páči.
Dobre. Takže zoberieme si toto, pretože toto sú moje zatiaľ moje najobľúbenejšie vlasy. Dobre. Toto sú moje zatiaľ vlasy. Prepáčte za ten zvuk, o tom, že mám svojho dáta, kto chce ísť práve von. Takže chvíľku počkajte, o tom, že musím ho ísť vypustiť. Ale nerozkúš mi kábel. Dobre. Sme. Dobre, takže skúsme dať, že budeme ako keby ten ešte aniel. Tak. Toto sa mi páči. Tak dajme, že takto. Takže môžeme hrať takéto. Oh! DTI Free Play Mode. Také nás to resetlo, oči... Začal kacaj. Práve hneď v tejto sekunde. Začal kacaj. Oh my god! Kacaj! Oh my god! Ja som strašne nadšená. Ja som nikdy nebola na admin abuse. Oh my god. Toto je strašne krásne. Prosím vás, dajte like, keď viete, koho je tento outfit. Lebo ja fakt neviem. Tak poďme na čo robiť sa od outfitu. OK. Začneme prvý s týmto. Urobme... Pozrite sa, ako nám to vyšlo. Normálne, OK. Dáme si takéto bledé gate. Dobre, máme the chains. OK. Oh my god. Dobre. To je oh my god. Zatiaľ to vychádza strašne dobre, podľa mňa. Dievča... Oh! Pinky up! I'm just a game boy. Oh my god. Hands up, Gabriella. Touch. Get everything's gnarly. Hotty. Like a bag of tackies, I'm the shit. Normálne toto ma najviac lákala, lebo tá pesnička je dokonalá. Dobre. Robíme také, že... Také ako keby, že... Dobre. Zoberieme môj náhrdelník. Ten dáme takto. A necklace gem dáme takto. Dobre. Zatiaľ toto. Som takto. Musím si urobiť telo. Ja urobím, že práve teraz neviem, kto má tento kostým, tomu, že dnes nevidela som novú kacaj. Tak. Kto myslíte, že by mal? Tak, urobme... Koho spravíme? Tu urobíme túto. Toto je Sofia, že? Áno, to je asi Sofia. Dobre. Ja som zabudla Sofíne vlasy. Toto sú určite Sofíne vlasy. OK. Urobme si nekty. A potom urobím takto.
wow. Normálne urobme aj topky. Urobme takéto čizmy. Nie čizmy, ale topky. OK. Pozrite sa. Počúvajte. Ako sa vám toto páči? Dúfam, že sa vám to veľmi dobre páči a ideme urobiť a čo určite nebudete čakať. Takže počkajte. A pozrite sa, mám Sofiu, líderka grupky. Dobre, OK, tak toto už robiť Danielu. OK, v poriadku. Ja idem robiť Gabriela, lebo toto je z Gabriela. Hands on Gabriela. Oh my gosh, normálne. Ide to. Kto robil? Čo to má na sebe Megan? OK, to my máme na sebe Megan, tak to ideme dať. Hop. Toto si musíme dať dole, dobre. Keď toto má na sebe Megan, tak si to dávam. Lebo mne sa páči Megan. A je pekná. Zabudla som odtiaľ toto. Tak dajme generály. Dobre, nech si máme. Pozrite sa. To ide, že generály. Haci. OK. Mám Sophie. Mám Megan. Megan to má na sebe. Jej. Dobre. Poďme urobiť s Megan takú inú hračku. Takú, že v kostýmoch, ktoré by som ja chcela, aby bola. A čo reprezentujú. Čo by som chcela, aby boli v starých kostýmoch. Ale budú vymenené. Chcela by som, aby zatiaľ, keď sme vymenení, aby má zatiaľ toto na sebe. To je pekné. A nezabudneme, že keď sme vo VIP, tak to aj tak sú znaky. A teraz, dobre. Prepáčte za ten zvuk. No ale dobre. A čo som že ešte chcela, aby mala na sebe, tak to musíme ísť preč. Ale že v iných farbách to môže byť. V iných farbách. Ale môžem byť omylom zle. Takže prosím vás potom. A som urobila potom omyl. Hroza. To čo som spravila? OK, to som si... Dajme si to ešte raz. Dobre, máme to na sebe. Musím si ešte dať gate. Dobre, už ich mám na sebe. Chcela by som toto, aby mal s týmito topkami. OK. To by som sa skúsala touch. Okay. Ale touch je jedno z mojich obľúbených, ale to bolo prvýkrát, čo som získala v mojom albume. No. A keďže sme v Dress to Impress, tak poďme si zahrať zatiaľ na normálny server. A skúsime, že či môžeme ostatných prekonať a môžeme byť na 1., 2., 3. mieste.
Počkajte. Dobre, som. Oh my god. Dobre som sa dala. Prepačte, prečo mám tak málo peniazy. Ak ste chceli vedieť, tak viete. Make sure to sign up for next week our group. To som si rýchlo tak počítala. Cat's eye. A toto. Chvíľko, ideme si zahrať. A dobre. Invoting. Doll. Game Boy Girl. Ja som zabudla, ako vyzerajú Game Boy Girls. No ja som zabudla, ako vyzerajú Game Boy Girls. No dobre, zahráme si. Prečo ma to napríklad? Ja som glamorista. Ja chcem urobiť Megan. Robím Megan. Na čo si musím... Akže toto čo je? Toto fakt buguje. OK. Tam je... OK. Čo chce? Lana. Áno, Lana. Color your nails. OK. Dala som si ich na bielo. Dobre. Som zabudla, čo... Game Boy Girl. Čakajte, musím si ju skopírovať trošku. Toto asi mala očividne inak sa tých. Takže... Dobre. Pôjdeme takto s nimi. Urobíme. Dobre. Dajme také topky. Oni to majú na sebe. Akože fakt. Toto. Čo mi klamu? Oh, shoot. Počkajte. Keď ja chcem urobiť... to musím stihnúť potom. Dobre. Musím urobiť naspäť Megan. Dobre, ja mám. Ja práve teraz rozmýšľam, že čo sú tie kódy. OK. DLC inbox. Asi to máme check forwards. Oh my god.
Refreshing free play servers in 5 minutes. OK. A už si dala je nechty, už ma to, jak ma to už nehá. Dobre. A teraz len počkáme a skipnem to tak, aby sme mohli ísť rovno na runway. A už idem. Dobre, idem urobiť Gabriela. OK. Dobre, mám to. Dobre, teraz počkáme, dokým prejde ostatný. No, dobre. Tak, chvíľku sa pohrajme. Tak príjemné to je. Dobre, tak chvíľku počkáme. Urobila Dani. Zabudla som aj dať Starbucks. Dobre, posledná. Please make some noise for having two beds. OK, joinla sa, tak dáme jej 2 hviezdy za to, že sa som snažila urobiť copy. Ona chcela kopírovať. Ja neviem, ale asi. No dobre, to uvidíme, že je. Som 3. miesto. Jej. Hands off, Gabriela. Dobre, toto bude už všetkého. A dúfam, že si toto video užili. Tak ahojte.